Dnes sme nehrali dobre. Prvá tretina sme dostali 2 góly veľmi lacné. Nepokryli hráčov pred bránu po dorážke. Sa to stalo. No a samozrejme, keď sme vyrovnali v prvej tretine na 2-2, 10 sekúnd do konca sme dostali gól a to by sa nemalo stávať. Mužstvo, ktoré má skúsenosti a tak to by nemalo byť. No, v druhej tretine po tých obdržaných góloch sme otočili iniciatívu my a ten stav skoro sme zrovnali na 5-4 a skoro sme vyrovnali, takže to musím oceniť, pochváliť chlapcov, že sa snažili. No a samozrejme, že ten záver zápasu zvládli lepšie hráči supera, Dynamo, a strelili nám ďalšie góly. Pokúsili sme sa ešte o to, aby sme dali tým nejaký gólik. A to sa nepodarilo, dostali sme gól, keď sme hrali 6-5. Isté, že sú to varianty taktiky, na ten posledný gól to bol už otázka takej menšej koncentrácie v koncovke zápasu. Takže sme chceli dosiahnuť dobrý výsledok, to znamená, išli sme na víťazstvo, no ale žiaľ, ten super bol lepší.